Dokážete spoznať film podľa jediného frameu? Vitajte pri ďalšom kvíze so Scottosom. Teraz vám ukážem 5 frameov. Pokiaľ uhádnete film hneď na prvý, máte 5 bodov, pokiaľ až na posledný, máte iba 1 bod. Držím palce. Záber číslo 1. Je tam možno malinko cítiť nádych žánru, ale nebol by som si tak úplne istý. Z toho dôvodu vám prinášam záber číslo 2. Tam už je trošku cítiť ten nádych, že? Takej tej rozprávky možno. Nebudem samozrejme prezrádzať a preto vám radšej prinesiem záber číslo 3. Čo si myslíte teraz? Predpokladám, že polovica z vás už vie a tá druhá sa s tým ešte malinko perie. Tak vám možno malinko pomôže záber číslo 4. Je to jasné, že viete to, ja to cítim, že to viete, ale pre istotu, keby náhodou niekto, tak posledná pomôcka, síce záber číslo 5. No jo, máte názov, máte meno toho meča už na jazyku? Ja si myslím, že máte, pretože samozrejme viete, že ten meč sa nazýva Vorpal a názov rozprávky je Alica v krajine zázrakov. No čo, na ktorý frame ste to spoznali?